Čavku Pavku, tu je PS Gamer, Sky vás vítam pri novej časti z recenzie a dneska si ideme zrecenzovať hru Watch Dogs. Je to dlho očakávaná hra, ako aj odo mňa, čo som sľuboval, že ju spravím, ale celkovo. Točil ju Zochliak, točil ju Hocido a teraz to idem spraviť ja, takže ideme si zatiaľ urobiť recenziu. A keď tu bude dostatočne veľa lajkov, že sa vám táto hra páči, tak začneme so sériou. OK, dáme pokračovať, ideme na to. Nebude to hneď od začiatku nejaká prvá misia, už som ďalej. Keď som to dostal nejako minulý týždeň, od minulej stredy, minulý týždeň v stredu bolo čo? Bolo koľkateho? Myslím, že 9. Áno. 9. bolo. Takže je to tak. Musím ešte túto potom vypnúť hudbu, aby mi YouTube nevyprával kopírovaní. Takže túto hru už mám dlhšiu dobu. Zatiaľ som to hral, je to veľmi dobrá hra. Ale tak ideme si to recenzovať a uvidíme, čo z toho bude. Či sa vám to bude páčiť. Hrám to na PS3, ako ste si už mohli všimnúť. Takže, dobre. OK. Očka. Dáme si nastavení. Zvuk a jazyk. Hudbu teraz nechceme. Sam homeless now too. And he was high on medication or something. That guy has got to be careful. He's got fixers after him. If they find him. Parkovací asistentka. OK. Takže teda, čo to je? Dobre, takže troška vám to vysvetlím. Hrám to na PS3, L2 vyťahujete zbraň, L1 ju schovávate. Ty skúsi zavolať policajtov. A ty čo robíš, ty exhibit? Otec byl v armáde. A ty čo robíš? Asexuálni. Hohoho, nice. Dobre, kosečkou takto hackujeme všelijaké vecičky. Uteká sa R2 s pomocou L3, keď to dáme dopredu. OK. Nový nezadaný. Postoupila liposukci. No, nevypadá to. Až takto si my bereme peňažky. Koľko máme? Už 9000. Á, to sme zapredaní. Ale nie, zapredaní je Selassi. My nie sme. Zapredaný. Maluje na tela. Dobre. Trojuholníčkom si pekne takto odemykame auta. Dobre, takže ideme na to. Grafika si myslím, že je úplne úžasná. Myslel som, že som to vypínal. Hudbu. No. Aha. OK. Takže myslím si, že aj keď je to na PS3, tak grafika je slušná, aj tie autá, to sa musí nechať. Veľa ľudí hovorilo, že vlastne to hackovanie je príliš jednoduché. Keď idete hackovať nejakú osobu alebo tak, tak áno, s tým musím súhlasiť, alebo semafor, áno, je to dosť jednoduché. Ale keď robíte nejakú misiu, aha, jaký jump. Keď robíte nejakú misiu a musíte tam hackovať také iné veci, že tam vás to prehodí, tak by som povedal, že to už také ľahké nie, lebo niekedy musíte nad tým rozmýšľať, že ako to prepojíte, aby tie spoje pasovali a tak. Takže to by som vám povedal, že to až také jednoduché není. Inak sa mi tá grafika a spracovanie hry páči. Mení sa tu, že či je krásne počasie, deň, noc alebo tak, čo v niektorých hrách dosť chýba, napríklad Driver San Francisco je od Ubisoftu a tam toto vôbec není. Keď robíte tak pár misí, možno 2-3 sú tak spravené, že tam je šero. Takže tam sa vôbec nemení grafika, no myslím to tak, že... No, niektoré auto majú také naprd trúby, však aha.
Takže tamto nie je, že sa to mení deň a noc, ale toto to má a to sa mi veľmi páči, čiže to má odo mňa také veľké plus. Aj tá grafika je dobrá, aj keď je to na PS3, musím povedať, že je to fakt super. Spracovanie hry, dej je veľmi dobrý, dej je dobrý, to je úplne vynikajúce. Za dej dávam takisto veľké plus. Keby som to mal porovnať ku GTA 5, tak GTA 5 na toto rozhodne nemá. GTA 5 na túto hru nemá. Lebo GTAčka sú furt tie isté. Ste v nejakom gengu alebo tak a musíte robiť toto alebo to. GTAčka sa nezmenili za tých niekoľko rokov, takže to je furt také isté. Aj ten dej. GTA 5 bola blbosť trošička to, že spravili to, že vás, keď ste robili nejaké misie, boli tam tri postavy tuším a vždy ste hrali za nejakú inú. Presne takto to bolo aj v štvorke, ale štvorka to bolo mala ako dodatky. Bola klasická Episodes from Liberty City, potom The Ballad of Gay Tony a tá tretia, to neviem, jak sa volalo. Takže to bolo dobre spravené. Myslím si, že aj tá mapka je kvalitne spravená. L2 si to tak oddialíme, R2 priblížime. Tu máme kampaň, tak si tam ťukneme. Akurát tam môžeme ísť. Dobre. Ešte tak, tu máme nejaké dvere garážové. Toto je dobré, že tým sa vlastne môžete schovovať pred policajtmi. Keď ste nejaké uličky, že po vás idú, zastavíte. Stiskem kolečko, sa ukryjete v aute. A on sa takto dá. A to je dobré. To sa využije. OK, tuto moc ľudí nie, čiže tu si to môžeme ukázať. Dobre. L1, vyťahnete zbraň. Dočkať, ale tieto dvere aspoň zavrieme. Tak si tam pobežíme a ukážem vám. Dobre. OK, takže L1 vyťahnete zbraň. Toto je máme Colt 911. Treba vypnúť alarm, lebo mi to tu bude ondiť. Dobre, ak už nebude. Vypli sme ho, OK. Kolečkom pravým na PS3-kovom ovládači si to meníte zbrane. Takto, že či tu bombu, toto mám brokovnice, môžeme si vyrobiť, potom tu máme rušičku. Dokiaľ, toto mi niekedy mi to tak preskakuje, že nevadí. Toto máme AKčko. To takisto dobre strieľa. OCP 11, to ani nepoznám. 416 útočnú pušku. Takže to je takisto dobrá zbraň. OK, takže ukážeme si, potom tu máme takúto slumičom, to je veľmi dobrá devina, potom klasickú 9mm a ešte takúto. Potom vždycky pod ňou máte aj hodnotenie, že nakoľko je hodnotená a tieto 1911 sú na dobre hodnotené. Tu máme brokovnicu, tu je taká, potom takúto. Kelu. Takže spracovanie hry a takéto vecičky, tak to dávam určite plus, veľké plus. OK, naštartujeme a ideme ďalej. Takže fakt toto je úplne super, musím povedať, že táto hra má veľmi dobré spracovanie, aj na to, že to je na PS3 a to je minulej generácie konzola, aj tak je to veľmi dobré. A niekedy hovorí, že toto, tuším aj v replay to bolo spomenuté, že tieto novšie hry, čo sú spravené na tej konzole minulej generácie, tak že vlastne tie konzoly tak ako keby škrkajú, že no neviem, mám ten zvuk takto napodobný teraz, ale proste keď to načítavajú. Keď som to inštaloval, robila mi to PS3, ale keď to hrám, ide to normálne svižne a vôbec to nezadrháva. Hru to zvláda v pohode. Ako hovorím, tá grafika je všetko je dobré. Dej je perfektný, je táto hra dlhá a to sa niektorým ľuďom nepáči. Ja mám rád dlhé hry, The Last of Us takisto je dlhá hra, to ani neviem, aká krátka. Takže to je docela dlhá hra a mňa dlhé hry bavia, je to dobré. Aj táto hra tým pádom, že je dlhšia, tak je to super. A
niektorí hovorí, že tá fyzika je nereálna. To musím súhlasiť, že trošičku to, keď narazíte napríklad do auta, tak odletí neviem koľko kilometrov do prdele, však ja vám to ukážem. Nabehnem sa, neviem, či sa mi to teraz podarí. No, podarí. Neviem, či by sa to aj stalo naozaj, že možno áno, možno nie, takže trošičku áno, je to také, tá fyzika trošičku nedorobená. Ale inak musím povedať, že táto hra má veľké plusy, ale ešte že ma podporujú, no takže som v riti a... Ale toto je trošičku asi taký failik, že nám ide cez auto strom, ale však to nevadí. Takéto veci sa dajú prehliadnuť. Takže ako kampaň je dobre rozvitá, ten dej je tam úplne dobrý, raz vy už myslíte, že už to bude v pohode. Nečakané zvraty tam prichádzajú dosť často, niekedy idete robiť misiu a nemôžete ju spraviť a hodí vás to potom na inú vec, najprv to musíte spraviť a potom môžete zrobiť misiu. Takže to by bolo dobré. Figurka, ako proste on je dobre spracovaný, tá postava. Takto si tu máme ten chytrý telefón, strom dovednosti, štatistiky. Príručka, DC-ku, žebříčky, online hra, aplikácie, auto na vyžiadanie a tak. Musím povedať, že fakt je táto hra dobre spracovaná aj všetko. Myslím si, že tejto hre niečo vytknú, čiže keby som ju mal ohodnotiť, tak by som jej dal asi 9 z 10 bodov, pretože ma fakt doslovila a každá hra má aj svoje minusy, aj plusy. A GTAčko 5, ako hovorím, áno, je to dobrá hra, ale počasie vás to už prestane baviť. Najprv je tam všetko OK, na začiatku idete vykrnúť banku a tak. Nuž, ale potom, bohužiaľ, potom je to už také, že vás to nebaví. Dosť často sa vám tu ukazujú potenciálne zločiny, čo ide niekto spraviť, takže umiestnite si bot a môžete to ísť vyriešiť. Tak si to ukážeme, asi, že ako sa to robí. Takže teda fakt, ak by ste chceli sériu a bude tu veľa lajkov, tak určite sa pustíme do série. Písal mi jeden týpek na mail, že nech čo skoro dotočím do vás. 18. diel už je vydaný, myslím si, že do tej 30. časti to stihneme, pretože keď som sa naposledy pozeral, tak bolo hotový o akých 81%. Takže ja si myslím, že to za pár dielov máme hotových tú hru. OK, tu si vystúpime, aby sa nás nezlakol. Chodí na seznamky. Nedávno cestovala do Thajska. Amatérska astronómka, no. Často sleduje dokumentárne filmy. Hlasitý zastanca. No, to je jedno, takže to vám píše o určitých ľuďoch. Viete, že to je dobré. A na stránke Planeta Hráču bolo, že čo sa ľudia tam dávali fotky, čo sa ľuďom stávalo. A boli tam všelijaké veci o tých týpkoch napísané. Ukáž, čo má? Čo má zákaz tento? No, Dilino. Potenciálny obieť. Takže ideme ho zachrániť, to si ukážeme. Doriti, on sa ma zlakol. A nevadí. To nevadí, ale ako spacifikujete človeka, keď dobijete ho takú paličku, keď stlačíte kolečko. Takže fakt je to dobrá hra aj všetko. OK, tak to by bolo dneskejšie recenzie všetko. Snaď som povedal všetko, čo som chcel. Ak by ste mali otázky na túto hru, píšte mi na mail, alebo na Facebook, ale bol by som rád, keby ste mi písali na mail. Mail bude v popisku videa. Takže ak by vás niečo napadlo, píšte mi. A ak tu bude dostatok lajkov, tak si určite spravíme sériu z toho. OK, ja sa s vami lúčim a čaute pri ďalšom videu.